Takže dobrý deň, dámy a pánové, a my sme zase tu v Robloxe tentokrát. Ja by som mohol hovoriť ako prvý. Tentokrát hráme do... Počkaj, pozri sa mňa. Ja by som mohol hovoriť ako prvý. Počúvaj. Ale môžeš to povedať, keď už. Za 11 sekúnd hráme. Ja sa to idem vyplakať do kútu a to. Ja absolútne neznášam hororovky a teraz hráme do... To není hororovka. Pre mňa A je. shiftom sa kráču, okej? Okay. Dobre, poď, ideme. Takým sa neskôr na mňa niečo nevybavíme. Nie, to je v pohode. No, áno, je to v pohode. Oh. Čo je toto? Som nehral. Tam radšej nechoď. Dáme naraz? Ne, Ečko. ja to nejdem. Daj mi naraz. Ne, to nejdem. Daj mi naraz. Dobre, hej. Ne, to nejdem. Aha. Ne, ja to nejdem. Dobre. Poďme tam, poď tam. Odprúj. No, tu. Ty by si všetko pobral, ne? Prečo nemôžem zobrať? Nie, nemôžem, ani všetko nemôžem zobrať. Dobre, poďme sa. Divné, ináč ja už som to dlho nehral, takže... Ale tam už bude to, že to nehral. Pekne. Ale čo je za ovládanie tou myškou? To sa mi nejak divne ľúbe, to sa mi nepáči. Počkaj. Počkaj, tu mám... Ja si im zapnúť zvuky. No, vážne, ale... Ja som hral bez zvukov, to není dobré, pridnú to. Ani ja hram či bez zvukov. Tak si. Nemám počovku s telefonom. Čo? Telefon. Dobre, nič sa Tam je mi. nič, nie? Poďme to? Ne, no to je pohode, dobré mysliť. To sa vám ešte nepovie? Hej. Ne? Ale môžeš sa schovať pod postelou. Alebo v knihe. Get out! Počkaj, tu mám hýr? Get out! To musím zobrať, a ja tu mám peniaze. Ne, to nemám. Peniaze sú, keď ti ide o život dôležitejšie. Dobre, musíme kúť. Máme... Môžem to napísať. Nič nepíšeš. Máš kľúč? Nie. Nikde niekde na posteli. Ja neznášam absolútne hororovky. Toto není hororovka. No, ale neznášam takéto blbé veci. Okej, poďme. Ale poďme ešte prehľadať. Ja som to proste misklikol a schvál sa to tak zlákol. Čo tu bude baterka? Alebo zapávač. Čo si tu mal? Prečo to že to zletilo? No je to preto, lebo si tu mal kľúča. Tak môžeme ísť už. Dobre, poď. Zlakol. Ale tam chodí tu príde. Ja som zlakol, že... Či zlata tela. Dobre, zlakol. No už sa vám dášiť. A to už si to pomôže. Aha. Kamo, to sú baterky, ja som si hovoril, že čo to je, sú baterky. Počkaj, tu sú ešte nejaké hore. Sú ešte schodisko hore. A tu je krón. Keď to tak dvojí, to mi to Neviem. Otvoril to? Prečo je tam misklikol? Why? Tam keď to budú blikať, to je zlaté. Okej, nepozeraj sa. Pozeraj sa a choď dozadu. Tak, poď doľava. Dobre, môžeš sa pozerať. Nemôžem. A tu je česká, ale nemám kľúč. Je tam stále? Neviem. Není, môžeš ísť. Aha, ty si prešiel ďalšie dvere, aha, preto tu je. Ty si išiel rovno hardcore, ja som sa išiel hore pozrieť. Môžeme ísť ďalej, aha, potrebujeme kľúč. Kde je kľúč? Počkaj, ty do dverí. Aha. Mám kľúč. Poď si otvoriť.
A tam je něco vydat, ne? Nevydat, ne. Pojď první. Tady se nevím. Všade je tu nevím první. A to je to. Wow. Akorát. Tak, pozor. Tu bývá zapalovač. No, to vždy tu niečo býva. No, to je lockpick, to si nechaj. Nie, ono tu býva vždy nejaká vec a teraz je tu lockpick. Keď budú zamknuté dvere, poď sem. Poď, sa kráčuj. Skríň! Skvělé. Kam to se tak, tu máme kancelárii. O, mám zapalovat. Já, my potřebujeme půjč. Ne, nepoužívej to. Hej. Či trošku bylo, ale... Mám to prvé. Hej, to. Můžeš. Ty zvuky. Pojďme radši rovnou dál. Skriňa. Ina. Pojď, pojď. Dobre. To bola prvá. Ja akože, ty myslíš, že je to prvá. Dobre, tu ešte dvere nejaké. Šuplík. Tromboj, zlaté tehly s peniazmi. Kamu neznáš mi to čumí. Hej. Kam prostě já jdem rovnou ďalej. Nevím nič. No počkaj, tu se něco rozšívalo. On to viděl. Luster se rozsypal, alebo niečo. Nie, ale pozri, tieto veci na zemi. To nebolo. Pomoc! Ja sa skrývam. Kam? A tu je škrýva. A to... Máš... Juj? Koľko máš na to? Není. Koľko? Mám veľké málo. No takže máš amerikánske? Prečo si to nepozerám? Že som chudý. Ale to bude jedna značná. Nie, ale to boli tie isté dvere, to bola tuším 17-ka, 17-ka už sme boli už. No však, a ja si to nepozerám. Som si ešte pred chvíľou hovoril, že No, ale. Nie sú tu ďalšie dvere. To je malá miestnosť. No a kde sme? 25. Kamo ho podmiňovali. Budem šuplíky. Skryt. Čo sa stalo? Je to skryl do skrine. Bílej. On tam ničil nejaký. Počkaj, nej sú tu viaceré dvere. Na koľko? 21. Dobre, toto je 22, to by bolo.
Prečo prebojkujú svetlo, keď to nie je žiadna skrňa? Dobre. Nepozeraj sa. Dobre, počkaj. Koľko ide po dvere? 24, nechod tam. 27. 24, toto bola 24. Tak tam. Nie, ono sa to rozmazalo. 27 tu není, 24 neviem. A pozriem sa ďalej. Tu 20... Ešte ona to bude 23. To je 24. Oh shit. Tak, to je čo hovoríte? Tak ideme do 24. Ty? Ja umrem. Dobre, tak ovládaj moje maky, ale to veci tutaj. Ne, musíš, to je zaživ. Tak. Tak. Je to 25. Skriňa. Nemám skriňu. Nestíham. Kde? Nejde. Ide. Nejde. Rýchlo pozri sa okolo seba. Prečo? Lebo som počul ps. A to znamená, že niekto okolo nás má skriča a ten ťa hitne, ak na neho nepozrieš. On môže byť hoci kde okolo teba, takže takto musíš hore dole pozerať sebe. On ťa potom hitne, takže... Prečo? Ja som nemohol to rozbierať. Ne. Prečo? Pozor. Čo ma tu počujem? To ma tu dve. Nevyznašam. Ticho. Som svetlo, prosím. Jožo. Strnavý. Ale ja nemám. Super, nezabudám. Ja to tam nemám. Chytlo ťa to? A ty máš. Tak, To by som nehovoril. Keď je žiť, to je vydať. Vlastne je to taký trošku tichší. Ako nedivím sa. No. Ani na dome, dobre? Toto bolo omylné. Skriňa! tak to nestíham. Ja to nestíham, že som mŕtvy. Nie, on prešiel, on nás nezabil. Ja to nestíham. Ne, ale on už prešiel. Môžem sa skriť, ako to sa tam. Nie. Prosím. Skriňa. Kom, ja už nemám potreby. Ja som mŕtvy. Čo ťa zabijem? Nic, nebudú ti. Kamu ja nemám baterky, ja už nemám toto zapalovač. Tak sa bojím. Už nemám zapalovač. GG? Kamu tie svetla máš? Čo? Aspoň niečo vidíme. Tie zvuky sú hnusné. 27. Si to prešiel už. Kamu ma pomôcť. Ale to sme sa dobre vyhli tomu styku. Neznášam Doors. Prečo si vybral Doors? Prečo Doors? Neznášam Doors. Ja sa ti verím, že to mám rád. Nemám rád Doors. Ja som ma povedať svojho prosím. Asi daj auto. Týmito sme asi ešte neprešli. No, to je. Nie, prešli. No áno, iný východ tam nebol. No prešli sme to. No áno, prešli, tu je 26. No. Musíš povedať. Nechcem. A to jedno. No, dáme. Ale ja nič nevidím, ja nemám zapalovač. O, čuby. Vidím, co je skôzy. Kde si? Tu. Ja vidím. Kľúče potrebujeme. Kľúče. Kde si? Musíš cez miestnosti prechádzať. Máš lockpick? Ale neviem, kde si? Musíš cez miestnosti prechádzať cez také dvere. Hociaké random dvere. Že nie ti prvé dvere tuším. Toto? Áno, to dám.
A tu na pozri, áno, tam. A poď, a daj som lootpick. No odmietam hľadať kľúče. Ma to niečo zabilo, Ty, nový bol. Nevíš? Ty teba. Nie? Áno. Nie. Čo už? Nový bol je zabije panové, takže práve mňa zabil. Ahoj. Takže teraz to prosím do toho. Kam tak takéto mňamky. Škoda, že tu nesi. Pomoc. Ja nemám zapnuté tie zvuky. Super, ide. Nejde. Kamo, mám pomôcť sa do... No jasne, že ide. To sa musíš. Kamo, ja nič nevidím. Wow, prečo mi to robia? Wow. Prečo ma nemôže sa cítiť na vesnici, áno? Chceme takto kúkať počkať, ako si to. Dobre, stop. I see you. Nekúkaj sa tam, nekúkaj sa tam. Nie. Nekúkaj sa tam. Ja nič, ja chcem prejsť, ja kamarát. Dobre. Počkaj. Moje oči. Čo? Tu, na stene. O ne! Ty ich nevidíš. O ne! Ne! Nemôžete tam ísť. To znamená, že za chvíľu tu bude vec, ktorú nemám rád, to sa nejde prejsť. Počkaj, No, čím viac tu... Obrazí. Počkaj. Obrazí, musíš premyslieť obrazí. Ja, no. No, našla. A som zase dostal toto. No. Hello, it's you. OK, tak ja si myslím, že toto bol koniec, lebo ja mám nervy už. Dobre, takže vidíme sa u ďalšieho videa. Počkaj, ja to stopnem na presne 18 minút. 3, 2, Čus.